Myslím si, že kritická teória od čias Marxa opísala kruh, ktorým sa vlastne dostala do podobnej pozície, o ktorej tu hovorím. Kopíruje dávny spor nominalizmu a realizmu, ktorý nemá celkom riešenie, pokiaľ ten spor riešia ľudské bytosti. Od komoditizácie u Marxa cez reifikáciu u Lukáča kultúrny a kreatívny priemysel u Adorna a Frankfurtskej školy, až po značku ako objekt u celie Lúry a Skota Leša. Kritická teória dospela späť k tomu, kde začal Marx. Myslím si preto, že ak by sme sa Marxovú komoditu pokúsili čítať nie ako pokrývené videnie reality, ale ako epistemický limit, ako bariéru porozumenia veciam okolo nás, potom by sme medzi Durkheimovým totemom a Marxovou komoditou nevideli ten priepasný rozdiel, ten základ schizmy medzi realizmom a interpretativizmom, do ktorého sa sociologická teória dostala v priebehu 20. storočia. Môj zámer hovoriť o performativite znaku smeruje k ústrednému motívu kultúrnej sociológie, ktorý skúsim zhrnúť takto. Kultúra je významový priestor, v ktorom sa performativita odohráva. A vo výsledku preto možno uvažovať a hovoriť o tom, že aj veci, nielen ľudia, majú svoj život, nie snáď preto, že by som videl duchov, ale preto, že pokiaľ akceptujeme, že máme vedomie a ak čítame Durkheima nielen Marxa, tak toto vedomie vtláčame do vecí okolo nás a opäť si ho privlastňujeme a rozširujeme tak rovnako naše vlastné ja ako aj naše kolektívne vedomie. Vracia nás to celé nielen k sociálnej konštrukcii reality a štruktúre vedeckých revolúcií, ale úplne na začiatok k elementárnym formám náboženského života. Preto verím tomu, čo hovorí silný program v kultúrnej sociológii: že náboženstva sme sa nezbavili a nikdy zrejme ani nezbavíme. Premieňame ho len v iné, menšie, ale o to každodennejšie systémy vier a mytológií. Vymenili sme veľké náboženstva za malé náboženstva, veľké príbehy za menšie príbehy, za príbehy ikonických objektov a znakov, ktoré nám dávajú pocit, že svet, v ktorom žijeme, má inherentný význam ako si sám o sebe. Nemá. Dávame mu ho sami tak ako ho dávame veciam okolo nás. Žijeme teda s totémami, animizmami a ikonickými skúsenosťami, ktorých sa zrejme nikdy nedokážeme zbaviť. No ich akceptovaním a redizajnovaním sa môžeme snažiť využívať ich na otváranie dverí pre to, na čom by vede samotnej malo záležať najviac. Napríklad na solidarite a udržateľnosti ľudskej spoločnosti. Obrad k subjektivite, ktorý dnes zažívame, a znovu objavenie kultúry ako nevyhnutnej súčasti nášho porozumenia svetu. Je preto podľa mňa dobrá odpoveď sociologickej teórie na to, čo nás ešte čaká v 21. storočí. Na záver tejto youtube knihy dám jedno odporúčanie. Pozrite si Aleksandrové prednášky o performativite vecí a performativite prírody na linkách, ktoré sú dole v popise tohto videa. Sú fajn, a okrem toho teraz pustím titulky, v ktorých nájdete aspoň rámcový zoznam textov, ktoré moju úvahu inšpirovali. Tak, pozerajte filmy Davida Lyncha a Have a Great Day.